Mesiac pláva po oblohe, sťa bárka na mori. Jeho drúžky hviezdy jagajú sa a každá z nich hovorí: prichádza čas dušičkový. Pribudnú nám sestry na zemi. Všade, kde sú naši milí k večnému spánku uložení, tisíce sviet sa rozhorí. A keď skončia svoju nočnú púť a slnkom zažiari deň, stačí okom spočinúť na záplavu farieb len. V každom meste, v každej dedine prikrie ich s chryzantém pestrá perina a miesto odpočinku na pár dní užíva. I huncut vietor chce byť toho svedkom, listy stromov unavené priveje k kvietkom. Ja stojím tu, spomienky sa hrnú, smutné i radostné, srdce to zabolí. Do očí slzy rinú, pery modlitby šepkajú. Spite sladko a v pokoji. Nezabudnem nikdy na vás.